Aj sme sa stretli niekedy v živote? Áno, veľakrát. To je, toto je známy speaker. Do you speak no, veľmi veľa známych speakerov pracuje aj v televízii. Tak, aha, to je pravda, vidíš to celkom dobre. Tak tento nie. Má aj prezývku? Má. No tak to je potom čo. A má, ale naozaj hlboký hlas. Má veľmi typický rozhlasový presný hlas. Má, povedzme, štandardnú farbu vlasov pre Írsko? Áno. To bolo dobré. A má 6 dňoch. Keby sme boli v britskej verzii Incognita, tak by to bol Mr. Ant. Áno. Obávam drahí sa, že si odhalený. Priatelia, tak už zbytočné sú ďalšie otázky, či máme na seba telefónne čísla, tykania a mnohé zážitky. Ant-Man. Tak ja ťa dám, milý Ujo Jakubové, ja ťa dám, že normálne tak ťa všetci poznajú, dobre? Drahí priatelia, mravec. Ďakujem páni. Vás dvoch na kraji pozdravujem, lebo vás mám za kamarátov a s vami sa rád zase spoznávam. Ak by náhodou niekto nevedel, tak Ľudovít Jakubove sa volá tento človek, ktorý svojho času bol extrémne obľúbený, populárny, megapopulárny rozhlasový speaker na Slovensku. Všetci ťa poznali len ako mravec, stačilo povedať kdekoľvek na Slovensku mravec. Málo kto si ťa vedel vybaviť tvárou, tak toto je ten človek. Raz som dostal darček do rádia, prišla taká malá, oranžová, maľovaná figurka a vzadu bolo napísané, že na prvý pohľad to vyzerá smiešne, lebo je to taká škaredá figurka a vyzerá ako marhulový lekvár, podobne ako tvoje vlasy, ale ja mám marhulový lekvár nesmierne rada. Málo kto vie, že ty si Jakubové. Vie, že a v divine to vedia všetci. Na no dobre, ale že prídu, že pán mravec. V rozhlase, priamo, keď som ešte bol študent, bola tam taká tá veľká mušľa, a odtiaľ si musel telefonovať niekomu, kto prišiel. Som telefonoval a potom prišla pani pre mňa. Dobrý deň, je tu pán mravec? A ja taký študenci. Teraz si vo verejnoprávnom médiu, ale ty si stále plný energie, plný vtipu elánu. Nie je to pre teba príliš konzervatívne prostredie? Pýtaj sa mojej ženy, že či máš pravdu. Prichádza Petra Bernasovská. Petra Bernasovská, ktorú poznáte aj pod prezývkou Dalila, tak to je manželka. V tomto prípade išlo o to, že doma, keď použijem svoje najobľúbenejšie zariadenie, čo sa týka nábytku, to znamená uľahnem na gauč. Ona hneď ti povie, koľko mám energie. Aj u vás je to tak? To je geneticky dané. Muž musí ležať na gauči, bo inak by neprežil. Mohol by si to, prosím ťa, na túto kameru ešte prosím, raz povedať. Muž, ktorý neleží na gauči, nie je muž. Už. Bravo. 10 do skaly. Gauč pre každého. Mal by si ešte niekoľko takých vecí, čo muž by mal robiť doma? Starý otec môj bol takzvaný ezermešter. Takže ten ma naučil všetky domáce práce. Ja napríklad, hockedy zoberiem keľňu človeče a tajnem ľudia, nepotrebujete taký murík obhodiť? Lebo v tej politike je tak smutno teraz. Počúvajte, ja vám poviem, do politiky má človek len keď je bohatý alebo inteligentný. Keď ste sprostí v politiky, nemáte čo robiť? To ja vám môžem povedať, potvrdiť, ja to myslím vedieť. No čak pán... A kde je pani Zdenka? No tak, Miško, no. Vieš, že sú také veci, ktoré človek robí v živote, aj keď ich možno robiť ani nechce. Niekedy nevie a musí. Na hovor. Ale keľnička je dobrý nápad. Tiež to tak vyskúšam. V obývačke sa opýtam, či niekto nepotrebuje múrik. Dobre, nikto? Obhodiť, okožúvať. Pýtal som sa. Pravda. Srdco ťa môže boleť. Počul som Janka Lupťáka tuto sedieť vedľa mňa chvíľočku. To bolo také predstavenie, v ktorom sme to so Sávom Popovičom a Ivo Hlaváček bol s nami ešte v party. A to musíme spomenúť, prepáč, no. Kopitovcov známa skupina, hej, kde bol aj Sáva Popovič, Martin Nemec a Neplátek. Chceli sme to oprášiť a zrepasovať, lebo sa to volalo Gaga, Itáraj a Prdiusi. Sáva tam hral samozrejme najväčšieho pána predsedu všetkých čias. Všetci vieme. A ja som hral všetkých tých jeho podržtaškov. Jeden Jano, druhý Jano.
aj pani predsednička z toho legislatívneho hľadiska. Potom neskôr, keď premenila schodu okolností situácia, tak som hral iného predsedu parlamentu, áno. A veľmi dôležité veci boli, keď krája sa koláč, aby správny diel rozťahnu nošnice, ale potom už odišiel z politiky Duša Murína. Už tak nebaví. A najväčšieho? Mystifikovať som sa učil od žien. Nepoužíval som len nepravdy, ale hlavne polopravdy. Erdoganovi som poradil, ako zatočiť s demokraciou. No, a ešte keby si tu pani blondiatu. Každé ráno si dávam smuty, cvikla. Toto vám povedal. On hovorí, že celer, cibula, cren, všetko na C. Vitamín cren. Ľudovít Mravec Jakubové. Ďakujeme, Mravec, že si prišiel. Úplný záver dnešného Inkognita. Ak sa vám páčilo, nech je to pozvánka k ďalšiemu. A ak nie, nech je to pozvánka k ďalšiemu. Krásny večer vám prajem. Bude nejaký vážny host, lebo prišiel topstar. Čo? Lebo je tu kamera. To bude vážny host, lebo prišiel topstar. Ja už aj toto je indícia? No jasne. Si všímaš. Není furt každý keby som sa nedela. Princezna Harabela. Anabela. A čo ja? Ja sa dnes nepotím? Čo, jak to je možné? No sweat today. Sladko, no tak nechybalo veľa a trapas. Hej, niekedy je to také. Vždy, keď idú maturantky mestom. Dramatik. V najlepšom treba prespať. Tak.